krásnej študovni Krajskej knižnice Ludovita Štúra vo Zvolene na krste ďalšej knihy našej milej zvolenskej, ale pochádzajúcej z Turčeka, spisovateľky a autorky Eriky Jarkovskej, ktorá sa na knižnom trhu etabluje ako autorka historických, spoločenských a najnovšie mysterióznych príbehov. A teda prečo Maja? Čím zaujala tá téma? Čím očarila? Kniha je úžasná, určite som ráno. Prečo Maja? Tak natrafila som na taký námet a našla som dosť veľa tých informácií okolo toho, našla som veľa čo aj námetov proste ďalších, ktoré sa vzťahujú k tomu majaku, bol sfilmovaný tento námet. Dokonca teda som si pozrela aj film, ale vtedy som ešte neuvažovala nad tým, že by som takúto knihu napísala, len vravím, vždy je to o tom, že či sa mi podarí nájsť dosť informácií, keďže sú to skutočné udalosti, tam až veľa si nemôžem vymýšľať. Áno, vymýšľam si, ale iné veci, ale musím sa pridržiavať aj tých historických faktov. Takže to ma na tom láka, že sú autori, ktorí píšu mystery príbehy, ale sú čisto vymyslené. Ale ja píšem proste podľa skutočných udalostí, teda naozaj sa stali, dodnes sú to záhady, nevysvetlené a to je to, čo ma na tom fascinuje a chcem to približiť proste aj tým čitateľom. Takže aby sme aj povedali o tom, že o čom tá kniha je, aby som vás trochu naznanila, je o troch strážcoch, ktorí zmizli krátko pred Vianocami z majáka, ktorý bol postavený na ostrove Island Moor. A ten ostrov Island Moor sa nachádza vo vonkajších Hebridách, tá mapka, ako vidíte hore, to sú Flanellové ostrovy. To je západne od teda Škótska a ten veľký hore, ten zelený ostrov, to je ostrov Lewis. A tam vlastne bola postavená základňa, bola tam ubytovňa pre strážcov. No a títo stará strážcovia, však úlohou majaka je navigovať lode. No a stalo sa to, že 15. decembra sa plavil párnik z Filadelfie a keď dorazil do prístavu v Škótsku, tak hlásil, že toto svetlo nesvieti. No tak sa spoločnosť, ktorá proste prevádzkovala majaky, rozhodla, že pôjde to vypátrať. Akurát bola búrka niekoľko dní, takže nemohli hneď vyplávať. Bol teda vyslaný s posádkou párnik Hesperus a tento párnik teda mal zistiť, že čo sa teda udialo, prečo to svetlo majaka nesvieti. No a keď prišli nakoniec až teda 26. decembra kvôli počasiu, tak zistili, že všetko je pripravené na prevádzku majáka, dokonca je nachystaný aj obed, akurát tí traja strážcovia nikde neboli a doteraz sa nevie teda, kde zmizli, čo zmizli. Nenašli tela, nenašli nič, ani stopy po nich, nevie sa, ako umreli a existujú teda rôzne dohady.
v budúcnosti? Najbližšie. No ako som spomínala, chystám teda tú svoju sériu mystery príbehov. Začalo to 9, pokračuje to majakom. Tí, ktorí máte knihu 9, tak ste si všimli aj podobnosť obálok a písma. Takže, aby to teda bolo takto nejako zachované, a takisto aj jednoslovný názov s trojslovným podtitulom som si teda vymyslela, aby už teda to bolo takto. Takže prvá teda tá kniha bola 9 príbeh Ďatvorovej výpravy, táto druhá je Majak, záhada Islandmore. Na budúci rok sa môžete tešiť, tá už je napísaná 2 roky, takže už konečne udám. Bude to Lovozero, brána do inosveta, a teraz píšem knihu Kliatba, Zlato mŕtvého muža. Takže, a neviem, ešte by som chcela dať 5, ale ešte nemám žiadny námet, tak neviem. Teda čo si vymyslím. Ale dostala som perfektnú knihu. Ak sa to volá Miloš, Templári na Slovensku, či ako? Poklady templárov na Slovensku. Takže možno tam niečo nájdem a uvidím. Možno niečo zo Slovenska, to bude nakoniec ten 5. mystérií. Ďakujeme hostia, ktorého som nepredstavila. Môžeme skúsiť publikum, či vedia, kto je náš tajný host. A sedí vedľa nás, po pravej ruke autorky. Aha. Vie niekto? No dobre. Ak nevie, tak ja prezradím. Je to krstný otec tejto knihy a je ním spisovateľ Peter Šlosa. Pekný dobrý deň. Vítajte u nás. Peter Šloser je bývalý policajný plukovník, riadil okresnú kriminálku v Prievidzi, pôsobil v riadiacich funkciách viacerých špecializovaných útvarov určených na boj s organizovaným zločinom. Stál aj pri vzniku Národnej kriminálnej agentúry NAKA. Prežité zákernosti z posledných rokov policajnej kariéry pretavil do svojich skvelých kníh, aby čitateľom poodhalil to, čo malo zostať tajomstvom. Za debut Mafiánska poprava získal ocenenie Pantarej Awards, slovenský knižný debut roku 2019. Jeho knihy sú známe ako Šloserovky. V októbri mu vychádza 8. titul pod názvom Rozsudok smrti. Veľmi pekne, Erike, že z plejady stoviek, môžem povedať, slovenských spisovateľov oslovila práve mňa, aby som sedel tu vedľa nej pri uvítaní jej ďalšej teda knihy do života. Veľmi si to vážim a prajem jej, táto záhada vlastne vznikla v roku 1900, teda pred 125 rokmi, ak správne rátam. A ja teda prajem tejto knihe, aby ďalších 125 rokov kolovala medzi čitateľmi a aby si našla tisícky čitateľov, pretože určite tá záhada, a mňa celý život vlastne zaujímali záhady a dúfam, že aj vás bude zaujímať nielen teda táto záhada, ale aj ďalšie knihy zo série mysterióznych kníh. No povedzte mi. Štrngneme si na tvoje aj na moje zdravie, na zdravie všetkých, nech sme zdraví, nech je mier a nech môžeme pracovať. A na zdravie teda, ty môžeš, ty správ, čo chceš, a ja si Ja si štrngnem teda ešte s knihou. Kto si trúfa vypiť škótsku whisky? Vy nie ste, kto je tam šofér? Vy ste šofér a vy? Monika. Whisky nepije. Kto si dá? Lebo si vezmem domov. Miloš, podujmi sa, prosím ťa. Ty si nie šofér. Ty nie si? Ja to viem. Poď sem. Poď. Tuto nakoniec nemá svoj otec. Máme tu ďalšieho spisovateľa. Toto je záhadolog, ináč chcela som vám povedať, že nájdete tam istú takú vec a vďaka tej mi napadlo, proste vďaka tomuto človeku, ktorý napísal jednu knižku, ktorú som si prečítala
Tak, a tam proste je niečo, čo ma potom inšpirovalo k tomu, aby som tú knihu viedla takým smerom, ako som viedla. A to sa všetko dozviete v doslove, hej? Takže toto a ja som sa to dozvedel v doslove. Miloš Jesenský, ako viete, krstný otec 9, hej, ako to bolo. Tak poď si vypiť, dajme si. Odozdávam štafetu. Tak na zdravíčko. Na zdravie. Ale si mohol aj menej naliať. To si všetko. Ja keď to vypijem, tak už zhoria. Si mohol tam šľapať.